Čo my máme si zapchať uši? Veď keď asi hento druhé bude iskryť, ne hento. Čo? A ono, pokusy na žiakoch. Nehovoril, že trvá 5 minút, že kým sa... Aha, na tom displeju sa niečo načítava. 24, 25, 21, 26, 28, 30. Aha. Aha. Počuješ to? Teraz drž. Aha. Ešte raz.